už o takej škole, kde si všetci týkajú? Ak nie, my vám ju teraz ukážeme. Vítajte v škole! Matovičky! Ja som Matúš a v Makovičkách učím hudobnú výchovu a tvorivé písanie, ktoré vedieme spolu so slovenčinárkou. Tu môžete vidieť výtvory našich žiakov, niektorí píšu dokonca na stroji, môžete vyskúšať, ako sa písalo kedysi. A cieľom predmetu tvorbe písanie je rozvíjať u detí asociačné myslenie, fantáziu, aby sa naučili pracovať s jazykom aj z tej tvorivej stránky. V rámci hudobnej výchovy využívame často orfové nástroje, využívame kodajové metódy na rozvoj intonácie, ale snažíme sa deti nezahodiť teóriou, ale skôr im sprostredkovať zážitok, aké je to hrať v kapele a mať radosť hudby. Takže práve máme hudobnú výchovu, ktorá prebieha takto v tandeme spolu s Matúšom, ktorý vlastne chodí aj na iné hodiny, napríklad na hodiny slovenčiny. A vidím v tom veľkú výhodu v tom, že sa navzájom obohacujeme, inšpirujeme jeden druhého a tým pádom aj ten proces vyučovania je kvalitnejší.